Ahoj, každému z nás sa stalo, že keď sme išli na strelnicu, niečo sme nechali doma a potom to na tej strelnici nebolo také, aké by sme chceli. Takže mám tu zhrnutie zo pár vecí, čo všetko potrebuješ so sebou, aby si to na tej strelnici naozaj užil a niečo sa naučil, aby si nemusel myslieť len na to, čo som zase nechal doma. Takže poďme na to. Keď ideme na strelnicu, potrebujeme zbraň, zásobníky, preukaz zbrane, náboje, potrebujeme chrániče sluchu, zraku, náhradné baterky, potrebujeme nejaké zálepky na terč, sponkovačku, muníciu do sponkovačky, potom v neposlednom rade nejaké mazanie, nejaké čistenie, sadu na čistenie, poprípade ak zbraň má nejaký kolimátor, príslušenstvo alebo niečo, treba mať aj nejakú sadu na radia a samozrejme terče. Hej. A kde toto všetko napakujem, je jednoducho takáto strelecká taška a do nej to všetko dáme. V tejto jednej taške máme pobalené úplne všetky veci, ktoré na strelnicu potrebujeme, takže už nebudú žiadne rozmýšľačky, čo som nechal doma a čím si zase nechám pokaziť deň na strelnici. Jednoducho zoberiem a čaute. No a aby som nezabudol, tak takúto perfektnú tašku máme od firmy Helicontext. Je to rangeback, do ktorého naozaj narveš všetko, čo na tú strelnicu potrebuješ. Ak to Helicontext nepozná, tak ten sa naučí, že oni robia úplne tie najlepšie veci pre strelcov a pre nadšencov nejakých outdoorových športov. Takže prídi nás pozrieť do Fenrisu, ukážeme, pomôžeme, poradíme. Čau.